Takže, moji milí študenti, kráčam tu teraz so svojím 16-ročným synovcom Tobiasom, ktorý je tak trochu ako jeden z vás, pretože napriek tomu, že je Slovák, je aj polovičný Ír a so slovenčinou máva občas trošku problémy. Hovorí celkom dobre, ale niekedy sú slová, na ktoré si nevie spomenúť. Preto by som sa ho veľmi rád spýtal, keďže sa narodil a žije v Írsku, že čo náročné vidí na slovenskom jazyku v porovnaní s angličtinou. Dobre, takže ja by som videl tú najťažšiu vec so slovenským jazykom. By podľa mňa boli písmo. Písanie. Písanie a výslovnosť. Prečo? Písanie, lebo máš tvrdé a mäkké vybrané slova a máš väčšiu alfabetu. Abecedu. Máš abecedu. Aha, takže nie alfabetu, ale abecedu, áno? Hej, a proste tak. A potom by sa povedal, že po anglicky sa ľahšie hovorí, lebo po slovensky máš také iné výslovnosti. V angličtine máš to všetko ako keby taký jeden blok. Tomu nerozumiem. Akože jeden blok? Keď je to po anglicky, Áno. tak to máš tak, že tam sú není také slová, akože že š, všetko je také. OK, to znamená, že, áno, že nemáš slová, ktoré majú takéto akcenty, akože keď máš s a š, a č a š, alebo dž a ch. OK, to znamená, že keď sú ľudia, ktorí majú s týmto problém, lebo ty hovoríš slovensky takmer perfektne, áno. Čo by si odporúčil, že ako by sa mali začať učiť jazyk? Sa s niekým rozprávať. S niekým sa rozprávať? A ten niekto ich má učiť tie slova, ktoré má ten jazyk hovoriť. Ale musíš to mať tak, že s niekým sedíš ano. A ten ti ukazuje, že ako to máš spraviť časti tých slov. Áno, veď to je niečo, čo robíme spolu so študentami na našich hodinách, že rozprávame vlastne veľmi pomalou slovenčinou a ja ich zároveň učím, že ako majú niektoré hlásky vyslovovať a ako majú rozprávať spisovne. Myslíš, že toto je metóda, ktorá pomôže? Ja si myslím, lebo ja mám Ferku z Talianska a ona sa snaží učiť slovensky. Áno? Áno, sa snaží učiť, zatiaľ vie iba tak ahoj, ako sa máš a takéto tie, ale tá výslovnosť je ťažká pre ňu. Aha. Lebo, neviem, proste je to ťažšie pre ňu, takže keď som teba volám a tak sa ma opýta, že ako toto povieš, tak jej poviem, že ako. A potom jej poviem, že ona povie a ona povie ako. A potom tak ja poviem sa máš a ona, že pomáli, že po slove. Po slove sa to musí tak pomáli, aby to vedeli lepšie. Akým spôsobom sa tvoja priateľka učí po slovensky? Zatiaľ tak, že odo mňa si pár slov niekedy vypočuje. Áno. A takže trošku slovná zásoba zatiaľ vie iba tak ahoj, ako sa máš, ďakujem, a super. Super, ale tak super je aj... Hovoril, že super, ať sa naučí, lebo to je v každom jazyku super. Áno, A takže proste tak sa ju snažím trošku. Lebo ona chce sama. Ja ju tak, že ja iné hovorím nič. Ale začala si aj ten účet na Duolingo. Áno. A na tom sa snažila učiť. Ale na Duolingu, myslím, nie je slovenčina. Je čeština. Takže sa učí češtinu, lebo som ja hovoril, že to je tak približne skoro rovnaké. OK. A tvoj otec je z Moravy, to znamená z Českej republiky, a tvoja mama je moja sestra zo Slovenska. To znamená, aké náročné je pre teba vyrastať v prostredí, v ktorom vlastne od malička hovoríš 3 jazykmi. Slovenčinou, češtinou a angličtinou. Takže pre mňa to najľahšia vec, ako sa naučiť jazyk je, že sa musíš v ňom začať rozmýšľať. Musíš rozmýšľať v tom jazyku. Áno? Ako? Keď sa snažím, ja rozprávam najlepšie po anglicky, lebo rozmýšľam v hlave po anglicky.
keď si dávam tématy Áno. a niečo si myslím, Áno. a že vieš, keď sa rozprávaš v hlave sám so sebou, Áno. tak rozmýšľam po anglicky. Aha. A keď sa teraz rozprávam s mamou, tak sa snažím rozmýšľať po slovensky. Aha. A tak keby, že hneď ti to nakopne všetko a viacej viem, viacej ma napadne a viacej slov. OK, ale mňa sa veľa ľudí spýtalo, že v akom jazyku rozmýšľam, ale ja keď premýšľam, tak ono to nie je v žiadnom jazyku. Ja proste myšlienky podľa mňa nemajú jazyk. Či áno? Podľa mňa, hej, akže teraz, keď niekoho vidíš a si povieš, že v hlave teraz ja si poviem a robí niečo proste si poviem, že stupid, hej? Aha. Ale že ja rozmýšľam po anglicky, lebo to je proste môj jazyk, ktorý viem najlepšie, ale najlepšie, aby si vedel aj prízvuk, všetko, tak rozmýšľať v tom jazyku, v ktorom chceš rozprávať. Aha. Koľko času si myslíš, že človek, ktorý neovláda slovenčinu, koľko času potrebuje na to, aby sa ten človek naučil aspoň na konverzačnej úrovni? No tak ja si myslím, že to bude veľmi vysoké číslo, lebo ja som sa v škole učil po nemecky 3 roky. A nemčina mi stále aj po tých 3 rokoch som si zapamätal nejaké slova, ale aby som sa s niekým rozprával, tak to mám nulovú šancu. Jasné. Možno prvých 10 sekúnd, keď sa ma opýta, ako sa volám. Áno, že vieš také tie najzákladnejšie frázy, ale keby si počul rozprávať sa 2 Nemcov medzi sebou, tak asi by si nerozumel. Nie, ani slovo. OK. To isté sa učíme v škole irštinu. Irštinu mám od začiatku školskej dochádzky. Áno. A akože nič neviem. Nič nevieš? Nič, viem možno 3 vety. To znamená, ty sa učíš írsky možno 10 rokov? 10 rokov. Koľko hodín írštiny máte? Mám 5 hodín týždenne. 5 hodín týždenne po dobu 10 rokov a stále neovládáš írštinu? Neovládam, nie, lebo podľa mňa, keď niekto sa ťa snaží učiť, akže je učiteľka, tak ona musí dokončiť kurz, ktorý škola dá. Áno, OK. A ona nemôže zastaviť ťa učiť úplne tie najľahšie veci, takže až samozrejme ten začiatok, akože trošku premerháš, tak potom už si preč dokonca, dokým sa to nechceš sám doma doučiť. Jasné. A napríklad tvoja priateľka, keď sa učí slovenčinu, koľko času si myslíš, že jej bude trvať, kým sa naučí hovoriť po slovensky? Až by so mnou bola furt. To bude samozrejme. Nie, že fyzicky. Poďme. Fyzicky. A ja jej furt hovorím po slovensky. Tak podľa mňa by sa to naučila za kratšiu dobu, než by sa to takto učila, ako sa to učí teraz. OK, no samozrejme, keby ste boli spolu 24 hodín denne, tak sa to naučí rýchlo. Wow, tu sa zabárame takmer po kolena do snehu. OK, daj nejakú radu Slovákom, nejakú motivačnú radu študentom, ktorí sa učia slovenčinu pravdepodobne, pretože na Slovensku chcú v budúcnosti žiť, alebo tam chcú možno bývať, alebo pracovať. Takže moja rada s týmto študentom by bolo že hlavná vec není to, čo iba robíš s učiteľom, alebo to, čo si prečítaš z knižky, ale čo robíš potom. Že sami musia sa učiť, hej? Sami sa to musíš aj doučiť. Takže každý to hovorí, ale je to pravda. Preto to každý hovorí, aj keď si to počul už toľkokrát od toľko ľudí, vieš, že... Áno. Ja im dávam rovnakú radu, že keď sa učia študenti s učiteľom, tak stačí, keď sa budú učiť možno 1 alebo 2 lekcie týždenne, ale musia sa učiť denne aj sami. Tým, že vlastne sa ponoria do toho prostredia, napríklad, či už majú partnera alebo partnerku, alebo sa budú učiť z knihy, alebo počúvať podcasty, pozerať filmy v tom jazyku. A každý deň, proste keď je tam tá konzistencia, tá vytrvalosť, tak proste po dlhšom čase by mali vidieť výsledok. Áno. Súhlasíš? Súhlasím, lebo s učiteľom sa naučíš veľa za krátku dobu. Áno. A tie čas, ktorý máš medzi tou ďalšou lekciou a tou lekciou, čo si mal teraz, by si mal revizovať to učivo, čo ťa ten učiteľ naučil. Áno, a tak sa najlepšie naučíš, hej. Dobre, Tobi, ďakujem ti pekne za tvoj čas, za tvoj rozhovor. My sme vyšli tu na Lanovkou na nejaký vysoký kopec, za nami je zjazdová dráha, tak ešte sa tu poobzeráme po okolí a zajtra sa ideme spolu učiť snowboardovať. Aj s inštruktorom, keďže sme obidvaja začiatočníci a
tak ako s jazykom, treba tomu dať čas a trpezlivosť, ale zajtra vám to všetkým ukážeme. Čaute.